môžeme očakávať aj príjazd historického vlaku MÁV z Maďarska. V Košiciach opäť ďalšia parná mašinka, mali sme tu papagája a teraz to trošku zmeníme. Je to o čosi silnejšie, aj keď to je o čosi menšie, takzvaný malý bíček. Alebo rušen s označením 422.1008. Rušeň, ktorý označili rakúske štátne železnice, radovým označením 178 vytvoril rakúsky konštruktér Karl Gelsdorf pre prevádzku na trakčne obťažných rakúskych miestnych železniciach. V období 1900 až 1924 bolo vyrobených lokomotív